Ale ja včera cvičím nohy po dlhej dobe, veš, klasika drepy a taký chlapec, taký teplejší sa ma pýta, že aj nevieš, kde ten šulček dáte, vieš, dáte mi na tú činečku. A ja hovorím, že neviem, ja to nepoužívam. A on že, a to ten nebolí? Ja hovorím, že ne, nebolí. A ja sa potom sa pýtam, že a teba pipík v zadku nebolí, lebo mne by bolel.